vás pekne, ľudia si mňa. V prípade, že neopäť dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 160 nr. 15 nr. 9 bolo jednomyselne schválené. Ďalší bod programu je taktiež žiadosť o pána pozemku za obdobných okolností pán Jašmír, Renica, Renica Čerba. Máme na uznesenie číslo 161. Konštatujem, že pán Jašmír. Návrh na uznesenie číslo 161/15/09 žiadosti Jana Šnýra, ulica ČSA 202/39/97/01 Kremnica a prenájom pozemku v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po vás schváluje prenájom časti s pozemkom parcelné číslo CK1152/1 právna parcela číslo EK229720 zastávané plochy a nadvore s výmenou 10 m2 katastrálnom území Kremnica Jana Šnýrovi, ulica ČSA 202/39/97/01 Kremnica za účel umiestnenia drobnej stavby prístrežkového drevu na dobu určitú 10 rokov, a to od 1.10.2015 do 30.9.2025 za nájomné stanovanie v zmysle zásadov účelu nájomného za prenájom pozemkov, ktorý vlastníkom je mesto Kremnica, katastrálne územie Kremnica z 3.11.2011 vo výške 2 eurá ročne za meter štvorcový, to je celkovo ročne nájomné činí 20 eur za rok. Podľa neschváluje prenájom časti z pozemku parcelné číslo CKN 11.50/1 právne parcela číslo EKN 22.97.20 zastávané ploche na dôraz výmero 5 m štvorcových katastrálnom území Kremnica Janovi Šnírerovi ulica Československej armády 202/39/97/01 Kremnica za účelom skládky palivového dreva. Pod C ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A a B žiadateľovi a realizovať uzavretie nájomnej zmluvy. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 30.9.2015. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných pripomienky alebo otázky na uznesenie? V prípade, že neopäť dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 161/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pristúpime k uzneseniam o zmeny nájomnej zmluvy. Jedná sa tiež o zosúladenie právneho stavu s faktickým. Prvým žiadateľom je pani Albina Kondrová vlastne vo veci nájmu zosúladenie nájomnej zmluvy, keďže jej manžel zomrel a podobne. Zosúladenie sa to s faktickým stavom na sektormálne zmluvy. Návrh na uznesenie číslo 162/15/09 žiadosti Albíny Kondrovej, ulica ČSA 202/39/97/01 na Kremnica o zmene nájomnej zmluvy číslo 2011/005/06/2 zo dňa 27.7.2011 znení dodatku číslo 1 zo dňa 3.7.2014. Mestské zastupiteľstvo po vás schvaľuje zmenu nájomnej zmluvy číslo 2011/005/06/2 zo dňa 27.7.2011 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 3.7.2017 podľa dodaného materiálu. Za B ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľke a realizovať uzavretie dodatku v nájomnej zmluve. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 30.9.2015. Ďakujem. A niekto z prítomných pripomienky alebo otázky na uznesenie? V prípade, že neopäť dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? V prípade, že neopäť konštatujem, že uznesenie číslo 162/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalší bod programu je žiadosť pani Jarmily Dragunovej. Taktiež sa jedná o zosúladenie faktického stavu správnym. Drobná korekcia plochy na výsledných 10 m štvorcových a podobne, takže jedná sa o vlastne zosúladenie právneho stavu. Žiadne ďalšie zmeny sa to nevykonávajú. Návrh na uznesenie číslo 160/15/09 vo veci žiadosti Jarmily Dragunovej, ulica ČSA 202/39/97/01 Kremnica o zmenu nájomnej zmluvy číslo 2011/005/06/1 zo dňa 27.7.2011 znení dodatku číslo 1 zo dňa 3.7.2014. Mestské zastupiteľstvo po vás schváľuje zmenu nájomnej zmluvy číslo 2011/005/06/1 zo dňa 27.7.2011 znení dodatku číslo 1 zo dňa 3.7.2014.
podľa priloženej dokumentácie. Za B, ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A, žiadateľke realizovať uzavretie dodatku číslo 2 v nájomnej zmluve. Odpovedná inžinierka Renáta Maláková, termín 30.9.2015. Ďakujem. Má niekto z prítomných pripomienky alebo otázky na návrh uznesenia? V prípade, že nie, podávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 163/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pristúpime k žiadosti pani Anny Červenskej, takto sa jednalo zo súhlasenie. V tomto prípade asi treba spomenúť, že sa jedná vlastne o zníženie výmery prenajatej z pôvodne prenajatých 27 m2 na 10 podľa smysle zásad vedenia výstavby. Poprosím, návrh na uznesenie číslo 164/15/09 žiadosti Anny Červenskej, ulica Československej armády 202/39/67 na Kremnica o zmenu nájomnej zmluvy číslo 2011/00506 z dňa 27.7.2011 v znení dodatku číslo 1 z dňa 3.7.2014. Mestské zastupiteľstvo po A schváluje zmenu nájomnej zmluvy číslo 2011/00506 z dňa 27.7.2011 v znení dodatku číslo 1 z dňa 3.7.2014 podľa priloženej dokumentácie. A po B, ukladám mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A, žiadateľka realizovať uzavretie dodatku číslo 2 k nájomnej zmluve. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 30.9.2015. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienky alebo otázky na návrh uznesenia? V prípade, že nie, dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 164/15/09 bolo jednomyselne schválené. Ďalej pristúpime k uzneseniu číslo 165/15/09 vo veci žiadosti inžiniera Jaroslava Adamáta Bratislava o skúšenie nájomnej zmluvy a odpustenie doplatku na nájomnej. V tomto prípade sa jedná o pozemok, ktorý bol prenajatý pod chatu v lokalite Štôs, alebo na tomto pozemku bola umiestnená chata, ktorá bola zničená požiarom. Pán Adamát, na nájomca, má trvalý pobyt v Bratislave, ale dohodol žije v Prahe, preto sa o tomto požiaru dozvedel až s veľkým časovým odstupom. A preto žiadala zrušenie nájmu pozemku, keďže chata bola úplne zničená požiarom a taktiež podľa doložených dokladov od správy hasičského záchranného zboru žiada odpustenie nájomného od doby, kedy bola vlastne stavba zničená. Takže už ďalej nepožaduje predĺženie nájmu a všetky vlastne záväzky voči mestu má uhradené, preto sa preto poprosím, ale bolo mu vyhodné. Návrh na uznesenie číslo 165/15/09 veci žiadosti inžiniera Slava Adamáta Habzúska 5821/01 Bratislava zrušením nájomnej zmluvy a odpustenie nedoplatku na nájom. Mestské zastupiteľstvo po vás schvaľuje poprvé ukončenie zmluvy o nájme pozemku číslo OSMM 2008/00968 zo dňa 30.6.2008 uzavreté medzi mestom Kremnica a nájomcom Jaroslavom Adamátom Habzúska 5, Habzúska 5, 821/01 Bratislava dohodou 29.1.2013 z dôvodu úplného zničenia chaty požiarom dňa 29.1.2013. Odpustenie pohľadávky na nájomnú výške 221,96 eur za prenájom pozemku vás mluvil na nájomnú pozemku číslo OSMM 2008/00968 zo dňa 30.6.2008 uzavretej medzi mestom Kremnica, nájomcom Jaroslavom Adamátom Habzúska 5, 821/01 Bratislava za dobu od 30.1.2013 do 31.12.2015 z dôvodu zániku účelu nájmu. Po B, ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať ukončenie zmluvy o nájme pozemkov dohodou odpis pohľadovky na nájomnú. Odpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.10.2015. Ďakujem. A nie ešte tam nie otázky alebo pripomienky k dávom uznesenia. V prípade, že nedávam vôbec hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 165/15/09 bolo jednomyselne prijaté.
ďalším bodom programu je bod informácií a správ. Ako prvý pristúpime k návrhu uznesenia 166/15/2022 správy hlavnej kontroly aktivity mesta Krajnica a kontrolnej činnosti. Pár slov. Návrh na uznesenie číslo 166/15/09 veci správy hlavnej kontrolky mesta Krenica o kontrolnej činnosti za prvý porok 2015. Mestské zastupiteľstvo verie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta Krenica o kontrolnej činnosti za prvý porok 2015. Ďakujem. Má niekto z prítomných otázky alebo prítomných návrh uznesenia? V prípade, že nie je dala hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5, 4, 5. Ďakujem. Ktoré zapíjate uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 166/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pristúpime k bodu návrh uznesenia vo veci správy hlavnej kontroly pre mesta Krenica o vyvolených stiažnosti a petícii za prvý pôrok 2015. Uznesenie číslo 167/15/09 vo veci správy hlavnej kontrolky mesta Krenica o vyvolaní sťažnosti a petícii za prvý porok 2015. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta Krenica o vyvolaní sťažnosti a petícii za prvý porok 2015. Ďakujem. Má niekto z prítomných otázky alebo pripomienky k návrhu uznesenia? V prípade, že nie dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 167/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalší návrh na uznesenie číslo 168/15/09 v roci správy o ochrane pred požiarmi v meste Krenica. Poprosím, Anka, pár slov. Dobrovoľný hasičský zbor sa zúčastnil v prvom pol roku niekoľkých pohárových súťaží, napríklad v Bajine, Mošovče, v Košovciach, v Prečove. Medzi súťažami sa konajú pravidelné školenia dobrovoľných hasičov, uskutočnilo sa 23. ročník súťaže o pohár primátora mesta Krenica. Možno by som dala tak do pozornosti, v druhom pol roku budú preventívali obce vykonávať preventívne protipožiarne kontroly fyzických a právnických osôb na základe zverejného výkonu štátnej správy, a to na uliciach Československej armády, Sama Chalupu, na námestí SNP, uliciach Jula Horváta, Kolárova a na Štefánik bol námestí. Návrh na uznesenie číslo 168/15/09 vôbec správy o ochrane pred požiarmi v meste Krenica za prvý porok 2015. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o ochrane pred požiarmi v meste Krenica za prvý porok 2015. Ďakujem. Má niekto z prítomných otázky alebo pripomienky na návrh uznesenia? V prípade, že nie, tak dávam hlasovať. Prezentujte sa, prosím. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 168/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pristúpime k návrhu uznesenia číslo 169/15/09 vo veci správ o hospodárení škôl a školských zariadení nezariadovateľskej pôsobnosti mesta Krenica. Neviem, chcete to tak komplexnejšie povedať o tom, ako bolo hospodárenie na tých školách, alebo ste si ten materiál tak naštudovali, že nepotrebujete tie sumy čítať aj to, povedzte si. Ak chcete, tak môžeme to tu kompletne, lebo Hanka Zlatošová tu nie je, aby vám to v takej správe nevedli, ale to je na vás. Nie? Pozrieme, ste si to
ten materiálne máte výhrady, ktoré nejaké alebo niečo nemáte dotazy, alebo čo by sme mohli posledne odpovedať ďalej? Takže v prípade, že nie, poprosím návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie číslo 169/15/09 veci správ hospodárenie škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica podľa uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 193/0911 za dňa 5.11.2009 za 2.4.2015. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správy hospodárenie škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica podľa uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 193/0911 za dňa 5.11.2009 za 2.4.2015. Ďakujem. Máme to skôr tam pripomienky alebo otázky na uznesenie? V prípade, že nie, opäť dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 169/15/09 bolo takto, že jednomyselne prijaté. Ďalším bodom je návrh na uznesenie číslo 170/15/09 bolo si rozšírenia predmetu činnosti spoločnosti Mestského lesa Kremnica. Poprosím pána Mestského lesa Kremnica. Je nám zámer rozšírenie predmetu podnikania, sme ho prezentovali v pondelok na komisii, kde bola správa dosť podrobná. V krátkosti chceli sme začať chovať včelstva a holice v tomto. Na to, aby sme mohli začať, tak potrebujeme súhlas mestského zastupiteľstva a rozšírenie predmetu obchodnohospodárstva, ktorý zahŕňa aj holice. Návrh na uznesenie číslo 170/15/09 veci rozšírenia predmetu činnosti spoločnosti mestského lesa Kremnica SRO sídlo Zakotárová 347/29/1 Kremnica IČO 31682, ktorá je zapísaná v obchodnom registri vedenom na okresnom súde Banská Bystrica oddelení SRO vložka číslo 1690/S ďalej Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo A berie na vedomie záujem spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO vykonávať včelárstvo ako nový predmet činnosti. Obec schvaľuje poprvé rozšírenie predmetu činnosti spoločnosti Mestského lesa Kremnica SRO o novú činnosť s názvom poľnohospodárstvo, včítanie predaja nespracovaných poľnohospodárskych výrobkov za účelom spracovania alebo ďalšie predaja. Po druhé zmenu zakladateľskej listiny a založenie obchodnej spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO a to tak. Z článok 2 predmet podnikania činnosti sa doplňa o nový predmet podnikania činnosti pod poradovým číslom 15 s názvom 15 poľnohospodárstvo, včítanie predaja nespracovaných poľnohospodárskych výrobkov za účelom spracovania alebo ďalšieho predaja. Poď sa poveruje poslanca mestského zastupiteľstva Ivetu Cefredovú, aby podľa bodu 3.3 dohody o rozdelení kompetencií mesta mestským zastupiteľstvom a primátorom mesta pri výkone pôsobnosti voľného zhromaženia spoločnosti Mestského lesa Kremnica SRO zo strany mesta Kremnica ako jediného spoločníka zo dňa 11.9.2005 spolu podpísať rozhodnutie mesta Kremnica ako jediného spoločníka, ktoré bude obsahovať rozšírenie predmetu činnosti spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO a zmenu zakladateľskej listiny tohto uznesenia. Ďakujem. A je bez prítomných otázky alebo pripomienky na uznesenie? V prípade, že nie, dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 170/15/09 bolo jednomyselne prijaté. A pristúpime de facto záverečnému návrhu na uznesenie. Uznesenie číslo 171 návrh teda. 171/15/09 bolo veci plánu podporné činnosti hlavnej kontrolky a mesta Kremnica pre druhý pôvod. Neviem, či pár slov ešte k tomu poviete. Ale... Návrh na uznesenie čísla 171/15/09 veci plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Kremnica pre druhý pôvod 2015. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Kremnica pre druhý pôvod 2015. Ďakujem. Bez prítomných otázky alebo výborníky na uznesenie. V prípade, že nie, dávam hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa?
prípade, že nie, konštatujem, že uznesenie číslo 171 o 15.09 bolo taktiež jednomyselne schválené. Týmto uznesením bol program SPV vyčerpaný, ďalej tu máme ešte bod interpelácie, v prípade, že teda, ak toto je ten priestor, v prípade, že teda, čo povedať. Ak nie, konštatujem, že 8. riadne mestské zastupiteľstvo v Kramnici bolo ukončené. Ďakujem teda za vašu účasť. Poprosím ešte poslancov. Ďakujem.